Čaute workoutisti, toto video bude zamerané na to, ako spraviť vlajku, human flag, ľudskú vlajku, lebo veľa z vás sa ma pýta, ako ísť na to. Základ tohto cviku je cvičenie. Cvičenie stredu tela, brucha, vnútorného brucha a bokov. Veľa ľudí si myslí, že musí mať silné ruky, ale nie je to pravda, musí byť silný stred tela. Takže pozostáva to z niekoľkých cvikov, ktoré si ukážeme. Prvá záležitosť, na hrazde. Zavesím sa na hrazdu a základný cvik, len dvíhanie vystretých nôh. Hej, pracuje brucho. OK. Potom ide presne to isté, len dvíham nohy úplne hore, až k hrazde. Tretí cvik na hrazde je tzv. Ja ho volám kývadlo alebo hodinky, je to kývanie nôh do strán. Ukážeme si základný úchop. Väčšinou sa vlajka robí, alebo vždy sa robí na zvislej tyči alebo na rebrinách. Tu nám máme rebriny, ale ukážem vám aj zvislú tyč. Vždy je spodná ruka pod hmatom, hej? To znamená takto a vrchná ruka ťahom, hej? To je takto. Toto je tu na mňa dosť široké. Máme tu rebriny, ale na rebrinách je presne to isté. Spodná ruka pod hmat a vrchná nad hmat, hej? Aby som vedel zatlačiť aj spodnou a vrchnou ťahať. Veľa ľudí robí chybu, že sa chytí takto. A to je zle. Musím sa chytiť pod matom, aby to v podstate do tej vlajky išlo. Dobre? Základom, ako som už povedal, sú cviky, statické cviky na vnútorné brucho a bočné brucho. Tie najzákladnejšie sú plenky, tak si ich ukážeme. Klasický plank všetci poznáte. OK. Výstredky vyrovnaný dole, zadok drží. Keď to začne už v podstate byť tuhšie, tak hneď idem do otočenia a zdvihnem nohu hore aj ruku hore. Už vtedy sa cvičí bočné brucho, ale musím byť v tejto pozícii, vtedy to pracuje. Hej. No a keď mám dole, idem späť, môžem znova držať späť a potom sa otočím do druhej strany a držím. Vždy musíme trénovať obidve strany. OK. Dá sa to robiť aj s vystretými rukami. A hore. Ďalší veľmi dôležitý cvik na silu ramien, páži, aby ste ich mali pevné, aby ste to udržali vo flagu, vo vlajke, tak je stojka. Stojka o stenu je to akože pomoc a následné zhybovanie alebo krikovanie v stojke. Musím byť celý natiahnutý, vystretý a idem dole a hore. A sme pri konkrétnej vlajke, takže vždy nezabudnúť na uchop a začiatok, skúšanie ísť do pozície, to znamená, a idem dole, hej. A vždy trénovať opačnú stranu. Vždy musia ísť obidve strany. Keď sa vám toto bude zdať už v pohode, vtedy treba zaťať zuby a vyhodiť sa až hore. To znamená toto. Naprúžim sa, natiahnem sa a budem sa držať hore. Hej? To je všetko. To isté znova opačná strana. Následne z vrchu sa budem pomaly spúšťať dole až do vlajky a tam ostanem.
alebo zase zo spodu idem pomaly hore do vlajky a ostanem v nej. Takže zo spodu idem pomaly hore a ostanem. Hej, opačná strana. A potom zase z vrchu dám sa hore a pomaly dole a ostanem vo vlajke. Ľahšia varianta je vždy s tým, že si znižíte ťažisko ešte predtým, ako budete vystierať celé nohy, že budú buď obidve nohy skrčené, alebo len jedna skrčená, hej? To znamená toto, obidve mám skrčené, alebo jednu vystrem a druhá je skrčená, hej? Vtedy to udržíte. Následne, keď už máte vlajku natrénovanú, dajú sa robiť rôzne blbosti, ako napríklad chodenie po schodoch. Ja to robím takto, ľudia nevedia, čo idete spraviť. Dáte sa hore a začnite sa prechádzať. Tak toto bolo malé inštruktážne video na vlajku. Trénujte, makajte a na tréningoch si zavejeme spolu. Čau.